cuore. Piťo nestihol loď, stihol, ale nepustili ho. Tenko píska. V tom, čo si ide zaplávať. Čo vyrábaš? A čo? Na obidve sa to dáva? Na všetko. A na Thank you.
Dáš mu to tam do. Počkaj. Mu to roztrháš. Vieš, koľko to je práce? Tati, ja som mu spravil lehátku. Co? Čo ti búrka? Ale iba takú, ktorú si ulovíš. Ja viem. Umrieme o hladu. A lodi, musím. A to bol je lada. A tam tam paklaj.
modrá ruka. Thank you.
Bomba. Now you're in my heart.